Je už asi vyše roka odtedy, ako som k vám zavítal a o to viac ma bude zaujímať, čo za ten rok alebo možno vyše roka sa u vás zmenilo. Takže? Keď by som to mal tak zhrnúť možno nejakou jednou vetou, tak v podstate sa veľmi nezmenilo nič. Aha, dobre, tak ďakujem za rozhovor. Ale nie. V podstate každý ten rok je nejaký a sú tam veci, ktoré samozrejme sa udejú. Sú veci, ktoré sa musia udiať, respektíve ktoré musí firma zabezpečiť, aby ten chod tej celej firmy, respektíve toho tepelného zariadenia bol taký, aký má byť. Ak by som to teda mal zhrnúť z toho nejakého celkového pohľadu, tak ako iste všetci viete, tak každý rok sa robí nejaká tá odstávka tých našich zariadení. V minulosti vždy bol problém s tým, že bola odstávka dvojtýždňová a ľudia nemali teplú vodu, pretože sme mali len zemný plyn ako vykurovacie médium. No v túto chvíľu, pokiaľ máme aj štiepku, tak si to robíme takým vyraďovacím spôsobom. To znamená, pokiaľ robíme údržbu na biomasovom kotli, tak ide plyn a opačne. Takže to sú také veci, ktoré sú samozrejme potom podmienené tým, že čo sa týka trvania, hej, že čo vôbec sa objaví, aký nejaký veľký problém nastane z pohľadu tých prvkov, ktoré na tých zariadeniach sú. No, treba povedať, že v podstate ten biomasový kotol a žarnovická energetická ako taká fungujeme už od 1.1.2009, čiže ono to zariadenie už čosi má za sebou. Takže možno aj tie prehliadky sú také dokonalejšie, jednoducho doslova sa merajú rôzne odery, či sú to odery niektorých kovových častí, pretože sú tu zariadenia, ktoré fungujú na základe natláčania štiepky, či už do denného skladu, respektíve do kotla. Takže sú to také prvky, ktoré naozaj, alebo sú to také veci, ktoré budeme musieť, alebo každý rok riešime týmto spôsobom. Môžem ale povedať, že mali sme tú odstávku na biomasový kotol v podstate teraz v októbri a nie sú tam žiadne veci, ktoré by teda mali nám povedať, že teda nejaký problém nastáva. Nejaký odiar tam je, samozrejme, treba to brať z toho pohľadu, že to zariadenie má čosi za sebou, ale vôbec to nie je problém z pohľadu ďalšieho fungovania. Čiže ešte nejaké 2 roky minimálne to vydrží. Myslím si, že by to malo vydržať. Chcem dostať do tých 10 rokov. Teda, minimálne 15 rokov by to malo vydržať bez problémov. Dokopy 15 rokov, čiže nejakých 8 rokov ešte 7. A potom rátate nejakú generálku, hej, také niečo väčšie, že To sa dá akože bežne v rámci tej odstavky vymeniť nejaké to zariadenie, takže nevidím v tom problém. V podstate ten plyn ako taký ide aj v túto chvíľu z pohľadu štiepky, možno v podiele 3%, 97. Hej, takže nevidím problém, aby v tú chvíľu, pokiaľ sa niečo také bude robiť, šiel plyn. No, je to z pohľadu tých percent strašne malé číslo, ktoré v podstate ľudia ani nepocítia. A za tie roky, keď už sme pri tej histórii, za tie roky bola nejaká odstávka, teda možno ktorú sme ani my ako užívateľia nepostrehli a ktorá vás teda zapotila doslova, nejaká porucha väčšia, teda že možno úplne keď to bolo nové. Chvála Bohu, nebola, musím to tak povedať. Ten úvod bol hektický z toho pohľadu, práve že tam tá kvalita paliva, ktorá bola, tak bola na takej slabšej úrovni, ale v podstate po tom prvom roku sa to hneď vyriešilo. No a poviem zase úprimne, problémy boli z toho pohľadu, že to zariadenie bolo nové, obsluha bola nová, nevedeli sme doslova na tom kúriť, takže nehovorím, že boli nejaké odstávky, ale vždy sme volali kolegov, či to už boli z Hriňovej alebo z Čech, aby sme sa dostali do toho, a respektíve boli časy aj na tom, alebo v tom úvode, keď nás doslova navštívili z toho dôvodu, že sme si nevedeli dať rady, no ale musím povedať, že to je dávno za nami a v túto chvíľu, aby som bol úprimný, tak tá obsluha je už vycvičená tak, ako sa patrí. Dobre, a čo sa týka z tej strany štiepky, lebo viem, že ste mali dokonca nejaké problémy so zásobovaním tej štiepky, vidím na dvore, že už je asi dosť?
Áno, no problémy so zásobovaním. Ono v podstate nás zásobuje naša sesterská firma Bio Paliva Hriňová. S tým, že tých firiem, ktoré treba zásobovať, je strašne veľa. Okolo 10 našich firiem. No takže ono sa to jednoducho delí, ako sa dá. No v túto chvíľu môžem povedať, že hoci to už máme vytvorené viac rokov, máme taký medzisklad tu na areáli bývalej Pozany, odkiaľ takisto dovážame štiepku, alebo teda si ju prevážame, pretože jednoducho toto, čo máme tu v tomto areáli, nám nestačí. Keď to tak poviem trošku v číslach, tak na jeden zimný mesiac, poviem december, január, február, je spotreba štiepky okolo od 400 do 500 tón, niekedy aj viacej. To bol ten január tohto roku, ktorý bol taký náročný. No a v podstate, keď si narátame to, čo máme v areáli, tak je možno nejakých 300 tón. No, takže my jednoducho potrebujeme tej štiepky trošku viacej a aj preto takáto nejaká možnosť. No a možno práve do budúcna sa uvažuje s nejakým rozšírením ešte toho skladového priestoru tej bývalej Pozane. Ale už je to tam, hej? Už je to tam, áno. Pokiaľ si beriete, to je medzisklad? Áno, tak doslova sa to môže nazvať medzisklad. Mm-hmm. Pokiaľ ten problém nastáva, že tej štiepky je málo, respektíve v prípade zlého počasia, pretože ono sa dá štiepkovať aj v zime, aj sa štiepkuje aj v tých zimných mesiacoch, len s tým, že tie štiepkovače musia ísť jednoducho do hory, doslova, a pokiaľ je tá klíma taká, že sa nedá, tak využívame tieto medzisklady. A práve na to je to dobré a vtedy sa to teda akože javí veľmi dobre, že ho máme, ten medzisklad. Takže toto už je za nami v podstate. Toto takisto máme vyriešené. Vždy to chvíľu, nejakú dobu trvá, ale vyrieši sa to. Ako so všetkým, kým sa odladí tá činnosť. Dobre, no máme koniec roka a tým teda narážam na rok nový a to je vždy z pohľadu tých vašich odberateľov. Samozrejme čas aj teda bilancovania, koľko budem platiť, doplácať a koľko mi vyrúbia zase na ďalšie obdobie. Takže ako to vyzerá z pohľadu čísel do nového roku kalendárneho? Áno, no spomeniem teda ešte z časti tento rok a rok minulý. Nebudem hovoriť v číslach, lebo sú to také krkolomné čísla, čo sa týka cien tepla. Tá cena sa delí na variabilnú zložku a fixnú zložku. Ale treba povedať, že v roku 17, čiže v tomto roku, bola cena, alebo je cena nižšia, ako bola v roku predchádzajúcom, v roku 2016. A čo sa týka roku 2018, tak na tento rok bude taká istá cena, ako je v roku 2017. To znamená, že odberatelia budú mať v podstate tú istú cenu, aká je v tomto roku a malo by sa to teda udržať. Budeme vidieť, ako sa to teda podarí z pohľadu tých vstupov, hej, udržať aj v tých ďalších obdobiach. Takže jednoducho povedané, nič sa nezmení. Nič sa nezmení a hlavne teda tým smerom. Finančne som áno, myslel teraz. Áno, smerom vyššie. No dobre, všetko bude na. Keď sme sa takto zamotali, tak zmení sa z iného smeru, voči možno aj u vás a voči samozrejme vašim klientom, že budete poskytovať inak, inú, novú službu nejakú, alebo nič. Nie, nie, nič sa nemení. Platí to, čo som povedal, tá cena bude určite na tej úrovni, ktorá bola v tomto roku. Tak, no, cenu som nemyslel teraz, ale služby, možno nejaké, čo sa týka kosiek, alebo niečo iné, alebo alternatív. Z pohľadu služieb v podstate ostávame na tej istej úrovni, ako sme boli. Tá koska, ktorá teda tam je, tak každý ten dom, alebo teda to odberné miesto, má cez svojich predsedov domov, alebo cez svojich správcov, tak toto poviem, možnosť do tej kosky nahliadať. Samozrejme, nemôže v tej koske robiť nejaké zásahy, ale vidí všetky parametre, ktoré tam idú v prípade potreby. Vieme, či už telefonicky, alebo teda nejakým tým spôsobom iným, možno mailovým, zabezpečiť iné parametre, iné nastavenie. To je ten komfort, ktorý sme spomínali stále a stále trvá, stále je to takéto gro toho nášho systému. Dobre, takže ak by som to na záver mal zhrnúť, nejaký výstup z nášho rozhovoru, ste závodov, čo sa týka technológie a teda učenia sa s touto technológiou, ste to vycvičení, nič nové nevchystáte ani na vonok, ani vo vnútorných štruktúrach. Dá sa to aj tak povedať, no to, čo sa týka, že sme vycvičení, áno, z pohľadu poruch a ovládania určite, len treba si uvedomiť, že každé to zariadenie je živé. A sem tam sa,
alebo sem tam vzniknú nejaké problémy z pohľadu tých prvkov, ktoré, dajme tomu, aj tá koska obsahuje. Hej. Takže treba povedať, že sem tam to čerpadielko vypadne, samozrejme nie našou vinou, ale už tým opotrebovaním, sem tam vypadne nejaký regulačný ventil a to sú všetko veci, ktoré sa musia priebežne riešiť. Riešia sa tak, že máme zabezpečené nejaké náhrady, aspoň tých základných vecí, ktoré sa riešia promptne hneď. No a potom v podstate je vytvorené alebo vytvorený znovu tzv. Medzisklad takýchto náhradných dielov v Hriňove, kde pokiaľ príde k takémuto problému, tak nasadneme na auto, ideme do Hriňove, zoberieme, donesieme. Trvá to niečo dlhšie, ale takto je to vyriešené. Čiže tí ľudia svojím spôsobom ani nepocítia nejaký problém, pokiaľ teda nastane takéhoto rázu. A zvlášť, keď máte teda alternatívu, že viete prepnúť na plyn napríklad. To je zase druhá vec, už no, tá koska funguje, či už je to štiepka, alebo je to plyn, ale z pohľadu paliva takisto, áno, je to pravda. Máme tri plynové kotle, tak ako sme ich mali aj na začiatku, tá alternatíva tam je, takže z tohto pohľadu sme zabezpečení. Tak, nech sa vám darí a ja ďakujem za informácie. Ďakujem pekne.